Bola Rubiova návšteva v Bratislave dôkazom aktívnej zahraničnej politiky alebo premeškanou príležitosťou presadiť kľúčové slovenské záujmy? Na túto otázku dala v pondelok 16. februára 2026 politická scéna dve úplne odlišné odpovede. Dnes si rozoberieme, čo sa na návšteve amerického ministra zahraničných vecí Marca Rubia v Bratislave skutočne stalo, čo konkrétne povedali jej hlavní aktéri a prečo vládna koalícia aj opozícia interpretujú tú istú udalosť tak rozdielne. Ústredným zdrojom textu, z ktorého vychádzame, sú Facebook príspevky Zuzany Plevíkovej zo Smeru a reakcie Ivana Korčoka z Progresívneho Slovenska. Ide teda o stanoviská konkrétnych politicky angažovaných osôb, nie o neutrálne spravodajstvo, a prezentujeme ich ako také. Začnime overenými faktami. Americký minister zahraničných vecí Marco Rubio navštívil Slovensko 15. februára 2026. Ide o štvrtú návštevu šéfa americkej diplomacie v histórii samostatného Slovenska a prvú po 7 rokoch. Rubio pricestoval na pozvanie ministra zahraničných vecí Juraja Blanára po skončení Mníchovskej bezpečnostnej konferencie. V Bratislave sa stretol najprv s prezidentom Petrom Pellegrinim v prezidentskom paláci, kde hovorili o energetike, obrane, bezpečnosti a transatlantických vzťahoch. Pellegrini ocenil rozvoj spolupráce v jadrovej energetike, vrátane projektu novej elektrárne realizovaného spoločnosťou Westinghouse a potvrdil pripravenosť pokračovať v modernizácii ozbrojených síl. Následne Rubio rokoval s premiérom Robertom Ficom na úrade vlády. Podľa úradu vlády Slovenskej republiky boli hlavnými témami spoločného rokovania bezpečnostné záujmy, posilnenie bilaterálnej spolupráce v oblasti jadrovej energetiky a diverzifikácie energetických zdrojov, modernizácia slovenskej armády a záväzky voči NATO. Na spoločnej tlačovej konferencii Fico informoval, že v februári 2026 nadobudla účinnosť medzivládna dohoda medzi USA a Slovenskom o spolupráci v oblasti jadrovej energetiky. Potvrdil záujem Slovenska o ďalšie 4 stíhačky F-16, ponúkol americkej strane pomoc pri budúcich mierových rokovaniach o Ukrajine a navrhol prepojenie krajín V4 z USA v oblasti energetickej spolupráce, potom ako Slovensko od júla 2026 prevezme predsedníctvo Vyšehradskej skupiny. Čo na návšteve videla Zuzana Plevíková? Vo svojich Facebook príspevkoch, ktoré sú základom pôvodného článku, hodnotila Rubiovu návštevu ako dôkaz toho, že opozičný naratív o izolácii Slovenska sa rozpadol. Tvrdila, že vládna koalícia opakovane počúvala z opozície, že Slovensko je v zahraničí izolované a nikto s ním nechce rokovať, a návšteva Rubia je podľa nej priamou odpoveďou na tieto tvrdenia. Kritiku opozície po návšteve označila za trápnu a závistlivú a vyjadrovanie sa opozície pripisovala vplyvu médií ako sú denník N a Aktuality, nie vlastnému sledovaniu diania. Toto sú Plevíkovej osobné politické hodnotenia. Sú to tvrdenia, ktoré Plevíková uvádza ako vlastné stanovisko, nie ako overené skutočnosti, a čitateľ by ich tak mal vnímať. Na druhej strane stojí reakcia Ivana Korčoka, člena predsedníctva Progresívneho Slovenska a bývalého ministra zahraničných vecí. Korčok podľa dostupných správ vnímal tlačovú konferenciu ako nevyužitú príležitosť. Konkrétne uviedol: ani slovo o tom, že EÚ je náš životný priestor, ani len náznak toho, aby USA upustili od konfrontačného postoja voči Únii. Toto je Korčokov politický názor, nie objektívne overiteľné tvrdenie. Korčok tým naznačuje, že pre Slovensko ako člena EÚ by bolo relevantné, keby premiér na rokovaní s americkým ministrom zahraničných vecí otvoril aj tému napätia medzi USA a EÚ, pretože toto napätie sa priamo dotýka slovenských záujmov. Vládna strana naopak argumentuje, že Fico hovoril o energetickej bezpečnosti, jadrovej energetike, vojenskej spolupráci a NATO, teda o témach, ktoré sú tiež kľúčové pre Slovensko. Obe strany vlastne nepopierajú fakty, ale líšia sa v hodnotení toho, čo malo byť prioritou. Kde je teda skutočný obsahový spor? Ide o dve odlišné predstavy o tom, čo slovenská zahraničná politika v danom momente mala presadzovať. Vládna interpretácia hovorí: využili sme bilaterálne stretnutie na konkrétnu agendu. Jadrovú energetiku, F-16, NATO, mierové rokovania, a to s merateľnými výsledkami, napríklad platnou medzivládnou dohodou o jadrovej energetike. Opozičná interpretácia hovorí: v čase, keď Trumpova administratíva vykazuje konfrontačný postoj voči EÚ, čo je overiteľný fakt potvrdený napríklad vyhláseniami amerických predstaviteľov o clách, obchodnej politike a Grónsku, bolo absentujúcou témou postavenie sa za európsku jednotu. Ide teda o spor o priority a o to, ktorý záujem mal byť na danom stretnutí nadradený. Je dôležité uviesť aj širší diplomatický kontext. Nie každé bilaterálne stretnutie je príležitosťou otvoriť všetky témy naraz.
Diplomati vo všeobecnosti rozlišujú medzi formátmi. Bilaterálne stretnutia slúžia na konkrétnu agendu dvoch krajín, zatiaľ čo multilaterálne fóra, ako sú samity, EÚ alebo NATO, sú priestorom na riešenie sporov v rámci širšej aliancie. Argument vládnej strany, že Fico na stretnutí hovoril o slovenských záujmoch, je z diplomatického hľadiska konzistentný. Argument opozície, že na stretnutí mohla a mala zaznievať aj téma EÚ, je zase relevantný z pohľadu toho, že USA a EÚ sú v súčasnosti v napätejšom vzťahu než v predchádzajúcich rokoch a Slovensko je ako členský štát EÚ priamo dotknuté týmto napätím. Otázka izolácie Slovenska v zahraničí je pritom komplexnejšia, ako ju prezentujú obe strany. Je pravdou, že Slovensko v posledných rokoch čelilo napätiu vo vzťahoch s niektorými európskymi partnermi v otázkach postoja k Ukrajine a súladu s hodnotovou orientáciou EÚ. Zároveň je pravdou, že Ficova vláda udržiava aktívne kontakty s viacerými aktérmi vrátane Trumpovej administratívy, čo je viditeľné práve z Rubiových návštev v Bratislave a Budapešti. Tvrdenie o úplnej izolácii by bolo zjednodušením, rovnako ako tvrdenie, že zahraničné vzťahy Slovenska sú bez akýchkoľvek napätí. Realita je nuansovaná. Slovensko má funkčné vzťahy s niektorými partnermi, zatiaľ čo s inými čelí napätiam v konkrétnych otázkach. Informácie v tomto videu vychádzajú z overených správ agentúr TASR a AFP, z tlačovej konferencie Fica a Rubia, zverejnenej americkým ministerstvom zahraničných vecí, a z verejne dostupných vyjadrení Zuzany Plevíkovej a Ivana Korčoka. Obe sú osobné politické stanoviská, nie overené skutkové závery. Ak vás táto téma zaujíma a chcete sledovať slovenské politické dianie z viacerých strán bez toho, aby sme vám hovorili, čo si máte myslieť, prihláste sa na odber nášho kanála a kliknite na zvonček, aby vám neušlo žiadne nové video. Snažíme sa každú tému rozobrať vyvážene a pridať kontext, ktorý z jednoduchých vyhlásení nie je vždy viditeľný. Pretože práve v tomto kontexte sa skrýva to, čo je naozaj podstatné. Zahraničná politika nie je len o titulkoch a fotografiách z rokovaní, ale o konkrétnych výsledkoch, o tom, čo si odnesú obe strany a čo z toho pocíti bežný človek na Slovensku. Preto sa v ďalších videách budeme tejto téme venovať naďalej a sledovať, čo z dohodnutého sa skutočne naplní. Ak sa vám táto analýza páčila, dajte nám like. Pomôže to algoritmu dostať obsah k ďalším ľuďom, ktorí hľadajú vyvážené a overené informácie namiesto jednoduchých odpovedí na zložité otázky.